Nie, dáš si po robote. Ja ťa dobre poznám. Jeden, potom dva, potom tri, a potom 4, až 5, až 6, až 7, a 8, 9, 10 a neurekom. Nezaháňaj sa a nekryž, lebo na to zistia deti. To je úplne jedno. Chcem, aby spoznali toho vlastného otca, ktorý sa chce zabiť. Ježišmaria, kto povedal, že sa chcem zabiť? Chcem ísť iba do roboty a sľubujem ti, že žiadne pivo nevypijem pred robotou. Psí zákon a okamžite. No psí zákon, alebo to vykričím. Fakt ti psí zákon nemôžem dať. Hej, vážne? Tak si potom sľub porušil. Dobre, psí zákon. Ďakujem, že si mi to slúbil. Neviem, čo by som si bez teba počula. Ale teraz si už musíš počnúť sama. Zajtra asi už aj ráno odchádzam. Čím skôršie, tým skôršie aj prídem. Bože, prosím, nie. Prepáč. Prosím. Psí zákon som ti dal. A psí zákon vôbec neporuším. Dúfam, že nezabudneš, ale potom sa stane tiež šťastie. Nezabudnem. A keby sa stalo dačo, nezabudnem ani na vás. Nepláč. Nič sa mi nestane, robím si z teba srandu. Ako si so mňa môžeš robiť srandu? Ty sa nesmaješ. Ty ma asi nepoznáš. Veď ja sa nikdy nesmejem. Nikdy nesmejem. Len teraz. No tak dobre. Keď myslíš. Ok, už zasni a poďme spať. OK. Idem sa pozrieť deti. OK. Nemôžem uveriť, že nebude u nás otec. Dobre, ale ticho, pred mamou nič nevieme. Áno, mami. Ste v pohode, deti? Lebo ja nie. Božíku, maminka, čo ti je? Neboj, mami, bude dobre. Maminka, najprv nám musíš povedať, čo ti je. Potom ti môžeme pomôcť. Presne tak, mami. Ocinko ide na služobnú cestu. Zajtra ráno. Sľúbil mi, že si nedá pivo. Sľúbil aj psím zákonom. Ak hej, to nemôže porušiť. V nešťastí sa potom stane a potom budeme trpieť celá rodina. Práve preto. Ale tu nejde o to, že budeme my trpieť. Ale čo náš otec? Presne tak, Lucy. A ty si sa radovala. Iba ja aj ty. Počkaj, to nie sú moje deti, ktoré sa radujú, že otec odchádza. To ona. Prestaňte sa vadiť, lebo do toho zakročí otec. Choďte sa s ním rozlúčiť.
teraz sa dejú nešťastia. Toto bude zlé. To ti nejako trvalo. Prišli sa s tebou rozlúčiť. Ahoj, Aci. Ocino, neodchádzaj. Fakt neodchádzaj. Viete čo, už ma to s vami nebaví. Odchádzam. Čaute. Čo si oni o sebe myslia, že ja budem stále počúvať neodchádzaj. Idem, až ma nič nezastaví. Bože, veď je to služobná cesta.